Jednoducho by som chcela ozvučiť dôvody vedomia, ktoré brzdia človeka na ceste. No, v podstate, aj pri vykonávaní duchovných praktik, ty to nedokážeš, chcem spať, je treba byť svieží, a v tom stave to bude nekvalitné, radšej v inej nálade, či máš málo skúseností, keď trochu naberieš skúsenosti, všetko sa nám podarí. Nuž, no, poviem to tak, táto planéta je veľmi rôznorodá a je tam plno farieb, ktorými vedomie vyfarbuje svoje snahy. Ale snaha je jedna, odvrátiť človeka od duchovného spasenia. No ako môže človek ustáť od lásky Božej? Nuž, to je nereálne. Ale vedomie ustane. Pre nie je to ťažké a ono prosí, aby sa človek odvrátil. Hovorí mu, že ustal si, potrebuješ si odýchnuť, Aká duchovná praktika či modlitba? No čo hovoríš? Ľahni si, pospi si a všetko prejde. No ak to človek počúvne, hne si pospať, tak naozaj všetko prejde a ráno mu bude ľahšie. Nemusí sa už o seba starať, nemusí rozmýšľať, nemusí bojovať. Jednoducho ako otrok. Ako zviera žiješ inštinktmi pod diktátom vedomia. A všetko je tak jednoduché, všetko je tak dobré, ale nedlho. Potom vznikajú pochybnosti a strachy potom, keď už Začína robiť, už sa dotkol. A potom? Áno, samozrejme. Už začína prichádzať a tak rad myšlienok, ktoré... A akože? ...aj nutia človeka pochybovať o všetkom. Aj pochybovať, aj ho utlačujú. No ako inak? To je preca práca vedomia, veď ono straší, ono ťa odháňa, ono robí všetko, aby zrazilo človeka z cesty. Ale prepáčte, toto je filter. On tak musí fungovať. Hodný musí prejsť, ale nehodný a slabý, to je jeho voľba. Avšak všetci ľudia sa rodia s možnosťou duchovného oslobodenia. Ale zďaleka nie všetci k nemu smerujú. Teda sa im to páči? Nož, v skutočnosti sa to nepáči. V skutočnosti sa všetci boja a všetci vnútorne cítia, čo je to duchovný svet a ľudia chápu, že peklo neexistuje, ale existuje to, čo je ešte horšie. Existuje stav subosobnosti. To je to, čo ľudia nazývajú peklom. A ľudia to krásne cítia a chápu. Ale nedovolia tomuto pochopeniu dôjsť do uvedomenia. No už tak sebaobrana, inštinkt, reflex, možno ich rôzne nazývať, ale to všetko je iba boj, vedomie o život. Áno, a v ďalšom bode vedomie jednoducho stiera získanú skúsenosť. No ako sa ukazuje, ponúka nejaké nové idei, nové projekty, nové, nejaký nový cieľ života. Áno, tisíc za jednu maličkosť, aby odvrátilo akými si problémami, alebo aby sa čosi stalo. No však to je opäť problém rozptýlenia. Jednoduchšie povedané, nič nezabráni človeku, ani štúdium nového jazyka, aj dosť zložitého, ani zaoberanie sa nejakými projektami, ani práca, ani biznis, ani štúdium, nič. Dokonca ani choroba, nič nezabráni človeku v hromadení Božie lásky. No je to nereálne. Ak to človek, povedzme to tak, sám nebude chcieť. Ak ako osobnosť nebude venovať svoju pozornosť túžbám a snahám vedomia, ale bude to smerovať len na duchovný rozvoj? Nuž, jednoznačne má len jednu cestu. Cestu k nesmrtelnosti, cestu k vyvoleným. No nie je to tak, je. Igor Michajlovič, povedzte, prosím, a čo je najdôležitejšie v živote každého človeka? Láska. To je najdôležitejšie, pretože láska to je to, čo dáva život. Láska k duchovnému svetu a láska jedného k druhému. Takže priatelia, poďme milovať jeden druhého a jednoducho žiť.